Toto je moja ovečka, ktorú moja dcéra nazvala Kozička. A je to moja hračka od detstva. Bola to moja kamarátka, sprevádzala ma aj pri radostných veciach, aj pri ťažkých, už len tým, že so mnou bola. Mlčala, nehovorila mi, čo mám robiť, ani čo robím zle. Len prosto so mnou zdieľala ten okamih a už vlastne len tým mi veľmi pomáhala. A teraz je čas, aby sme spolu pomohli ďalej, lebo už som veľká a môžeme spolu pomôcť plamienku a cez plamienok deťom, ktoré potrebujú smutkovú terapiu, pretože prišli o svojho rodiča. A tým, že budú mať nejakú hračku, ktorá v tých ťažkých chvíľach im bude pomáhať, môže zmierňovať aspoň trošinku ich trápenie. Takže prispejme spolu plamienku, aby mohli deti dostávať smutkovú terapiu zadarmo. www.plamienok.sk. A tí z darcov, ktorí prispejú, môžu získať moju ovečku Kozičku, keď napíšu do poznámky ovečka Kozička a môže potom poputovať k ním domov, aby im pripomínala, že urobili dobrý skutok. Ďakujem.